Je tu ďalší diel série Random Quiz, mám 5 životov, 11 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Do bronzovej úrovne mi chýba 25 bodov. Orlando Bloom hral vo filmovej trilógii Pán prstenov úlohu Legolasa. Ktorý obrázok patrí na miesto otáznika? 3, 1, 3. 3 plus 6 je 9. 6, 9. 5, 7, 9. Tak by tam pasovala 5, ale som to už mal a z nejakého dôvodu je tam tuším prázdne. No. Ktorá z ponúkaných možností je presnou kópiou vzoru? Srdcia sú rovnako otočené a čierny útvar smerom k srdcu. Nie sú rovnako, sú rovnako, nie je naklonený. Rovnako sú tu naklonení k tomu, tak vyzerá to byť na Ečko. Toto nebude dlhé video, pretože mám málo času. Ktorá z vedených planet patrí medzi tzv. Trpasličie planéty? Ceres. To by malo byť Norsko štvorka. Aké je súčasť všetkých číslic ukrytých na obrázku? Tu je dvojka. Tuto by mala byť osmička. 2 plus 8 je 10. Tu je ďalšia dvojka, to je 12. 7, 19, 3, 22, 7, 29, 7, 36, 2, 38, 2, 40. Ak som na nejakú dvojku nezabudol, tak to bude 40. Ktoré číslo nepatrí medzi ostatné? 203, 87, 160, 145, čo majú všetky čísla spoločné? Rastú čísla, klesajú, rastú, klesajú, rovnaké sú dvakrát, 2, 2, 3, 1, 1, 6. Klesajú, rastú. Párne, nepárne sú tu. Je tu nejaké prvočíslo. 203, také zvláštne vyzerá. Že by mohlo byť prvočíslo. Riskneme to, alebo využijeme nápovedu. Riskneme. Malo to byť 160. Dôvod neviem. Prečo 160? Ako sa volal druhý prezident Československa Beneš? Bután je krajina ležiaca na kontinente Ázia. Musím ukončiť.